Pán Blažko, viete uviesť príklad, kedy AI odhalila problém skôr než človek? Prípadov v dnešnej dobe je už veľmi veľa. Prvý silno medializovaný prípad je z anglickej strednej školy, kde vo večerných hodinách skolaboval žiak v priestoroch chodby. Daná škola mala inštalovaný kamerový systém s podporou AI a kamera sledujúca danú chodbu mala aktivovanú funkciu Man Down. Vyhodnotila túto situáciu ako kritickú a spôsobila alarm. Investícia do umelej inteligencie sa najrýchlejšie vráti spoločnostiam, ktoré buď chránia veľké hodnoty, alebo majú vysoký počet osôb pohybujúcich sa vo svojich priestoroch. Koľko firiem si dnes myslí, že sú zabezpečené a pritom ich systémy by v kritickej chvíli zlyhali? Vítajte na YouTube kanáli Bezpečnosť technológie. Volám sa Adriana Poláková-Šinka. Naším hosťom je inžinier Robert Blažko, CEO spoločnosti Q4 Security. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Robert Blažko pôsobí v oblasti bezpečnostných technológií viac ako 30 rokov. Poďme teraz na opačnú stranu. Čo sa udeje, ak systém niečo uvidí, ale ľudia vo firme nereagujú? Čo potom? Je to typický príklad, poviem to, že dnešnej doby. Stáva sa to veľmi často. Hovoria o tom štatistiky, ktoré sme si povedali. To znamená veľmi malý počet kamier, ktoré sú reálne monitorované a ešte aj neúplne optimálnou cestou. Povedali sme si, že 70% alarmov doslova pozornosti obsluhe újde. Čiže je to skutočne veľmi typický jav. Čo všetko to ovplyvňuje? Spomenuli sme si zlé návrhy. Čo ďalej? Nezavedené bezpečnostné procesy, nekvalifikovaný a neskúsený personál, prípadne nedostatočný počet personálu. Takými novodobými vecami sú únava z poplachov a povedali sme si bagatelizačný reflex. Opíšme si typický príklad. Ak kamerový systém 20 krát za hodinu upozorní na mačku, tieň, prípadne hýbajúci sa konár, tak pri 21. upozornení mozog automaticky predpokladá, opäť falošný poplach. A presne vtedy môže ísť o ostrý incident, no pozornosť operátora už nie je na potrebnej úrovni. Strata dôvery operátora v kamerový systém nevzniká jedným veľkým zlyhaním. Vzniká stovkami alebo tisíckami malých, málo hodnotových alarmových udalostí, ktoré zhoršujú jeho pozornosť. Bez dôvery sa z bezpečnostného systému stáva len drahá a hlasná trúba. Fenomén únavy z poplachov bol popísaný v Security Operation centrách pri monitorovaní pokusov o prelomenie kybernetickej bezpečnosti. Ak operátor prijíma priveľa nízkohodnotových poplachov, ľudský mozog prestane ich považovať za urgentné a znižuje sa jeho pozornosť. Opakujú sa situácie a rovnaký scenár. SOC zachytáva hlásenia, ale nereaguje a nevytvára žiadnu akciu. Istým spôsobom si to môžeme opísať ako monotónna jazda po diaľnici. Všetci vieme, ako na nás pôsobí ľudská únava a zistíme, že pozornosť po 100 km na diaľnici nie je identická, ako keď sme boli čerství a dostali sa na tú diaľnicu. Čo by ste skontrolovali ako prvé, keby ste mali do firmy prísť ako auditor? Medzi prvými by som chcel vidieť dokumentáciu a účel vlastne daného riešenia. Chcel by som poznať zodpovedné osoby, chcel by som mať informácie o počte poplachov, o ich klasifikácii, o tom, ako boli eskalované, aké boli vlastne prijaté riešenia a nápravné opatrenia. Samozrejme, veľmi zaujímavé je poznať aj parametre servisných zmluv, prípadne profilaktických prehliadok. Mnohokrát nemusíte mať veľmi veľa techniky, ale správnym procesným nastavením viete pokryť rizika. Na druhej strane môžete mať tonu techniky, ktorú nikto nepoužíva a tým pádom vám nijako nepomáha. Ako ďalší bod, ktorý by ma zaujímal, by bolo, že by som chcel vidieť aj reálnu inštaláciu. Ako vyzerajú konkrétne body inštalácie, ako vyzerá dohľadové pracovisko. Na základe toho hneď pochopíte prístup, kvalitu prác a aj vlastne nejakú tú mieru starostlivosti. Ak vidíte, že trčia chumáče,
prachu zo zariadení, tak viete, že si nedali námahu ani len povysávať pred vašim príchodom ako auditora a čaká vás poriadna fuška. Pochopíte, či majú poriadok a či rozumejú, čo robia, alebo len zahmelievajú a jediným ich cieľom je získať certifikát s akceptáciím trestu, že si ho musia zaplatiť. Výsledkom auditu nemá byť len zdokumentovanie súčasného stavu. Správny audit by mal obsahovať aj ďalšie náväznosti a odporúčania na zlepšenia vedúce k proaktivite. Koľko firiem alebo aké odvetvia najviac využívajú práve túto formu bezpečnosti? Investícia do umelej inteligencie sa najrýchlejšie vráti spoločnostiam, ktoré buď chránia veľké hodnoty, alebo majú vysoký počet osôb pohybujúcich sa vo svojich priestoroch, alebo majú vysoko nastavené požiadavky na efektívnosť, či už výrobného procesu a tak ďalej. Typickými objektami môžu byť veľké administratívne budovy, rôzne výrobné spoločnosti, datacentra, pre ktoré možno nie budova je tou správnou hodnotou, ale tie dáta, ktoré sa nachádzajú v nich. Pri správnej implementácii umelej inteligencie v takýchto typoch objektov je návratnosť rýchla a stáva sa atraktívnejšou na investovanie. Ale aj malé spoločnosti alebo rodinné domy majú možnosť takúto technológiu využívať. Či už v bezpečnosti, alebo aj proste v kontrole. Pán Blažko, viete uviesť príklad, kedy AI odhalila problém skôr než človek? Prípadov v dnešnej dobe je už veľmi veľa. Skúsim vypichnúť zo pár rôznorodých oblastí, aby naši poslucháči mali možnosť zistiť, že kde všade už AI v dnešnej dobe prítomné je, aj keď si to nemusia uvedomovať. Prvý silno medializovaný prípad je z anglickej strednej školy, kde vo večerných hodinách skolaboval žiak v priestoroch chodby. Zrovna v čase, kedy sa tam nikto nenachádzal a nemal možnosť mu nikto pomôcť. Daná škola mala inštalovaný kamerový systém s podporou AI a kamera sledujúca danú chodbu mala aktivovanú funkciu Man Down. Udialo sa to, že po 15 sekundách od pádu mladého človeka na podlahu vyhodnotila túto situáciu ako kritickú a spôsobila alarm. Následne správne fungujúce procesy v ďalších fázach tohto incidentu zabezpečili to, že došlo k záchrane mladého ľudského životu. Použijem iný príklad zo Slovenska. Máme tu spoločnosť, ktorá vyrába pneumatiky, snažia sa aplikovať dodržiavanie kvality a nastavených procesov. Popri svojich, poviem, že štandardných veciach majú vybudovaný kamerový systém, ktorý pomáha strážiť dodržiavanie zavedených štandardov a kvality. Takže ak napríklad sa pracovník rozhodne nedodržiava tie pravidlá, existuje paralelný systém, ktorý ich kontroluje a vie reagovať. Či už je to obyčajným upozornením, alebo až po kritický stav napríklad na zastavenie výroby. Výsledkom je vyššia a stabilná kvalita produkovaných výrobkov, nižší počet reklamácií a nižšie riziko poškodenia dobrého mena danej značky. Iným príkladom, ktorý môžem uviesť, je z oblasti bezpečnosti. V kritickej infraštruktúre pri strážení skladiska zaujímavých surovín je v perimetrickom systéme zakomponované AI kamery. Tieto kamery sú schopné vyhodnotiť pohyb potenciálneho narušiteľa smerom k plotovej prekážke, čiže vedia ho klasifikovať, že ide o osobu, vedia vyhodnotiť smer, vedia vyhodnotiť blízkosť od plotovej prekážky, môžu odoslať informáciu do audiosystému, do IP reproduktorov, ktorý adresne prehrá výstražné hlásenie a tým pádom sa predíde potenciálnemu preniknutiu vlastne do takéhoto objektu. Úplne iným typom príkladu, s ktorým som sa stretol prednedávnom, opäť v našom hlavnom meste, je to ambulancia, ktorá vyšetruje znamienka a pre vyhodnotenie rizika, či sa môžu premeniť na nejaké vážne riziko pre pacienta, používajú umelú inteligenciu. Pokiaľ pacient chodí v nejakom rytme na kontrolu znamienok, všetky tieto informácie sú vlastne ukladané v systéme, buduje sa veľká neurónová sieť,
ktorá pomáha predchádzať a vie vopred upozorniť, že nejaký vývoj alebo degenerácia znamienka môže spôsobiť zdravotné riziko pre daného pacienta. Akú má súvislosť klasický AI kamerový systém práve s príkladom diagnostiky týchto znamienok a algoritmov? Akým spôsobom sa to prepája? Tá kamera ho fotí, keď to zoberiem. To znamienko rastie, nejakým spôsobom degeneruje. Teraz to zjednodušene poviem. Chodíte každý rok na prehliadku, lebo ste, povedzme, citlivý fototyp alebo niečo. Tieto dáta sa ukladajú. Povedzme, že existuje vo svete niekto, kto má veľmi podobný prípad. Môže byť v USA, ďalší môže byť v Anglicku, tretí v Nemecku a ďalší dvaja na Slovensku. Povedzme, že u týchto ľudí došlo v horizonte 5 rokov k vývoju do zhubného stavu. Takže ten systém zachytí váš vývoj a upozorní toho odborníka, lekára, že vaše znamienko sa môže premeniť potenciálne na zhubné a jeho úlohou je v takomto prípade rýchlejšie vás motivovať k tomu, že je ho potrebné dať von. Kde ešte, v akom odvetví sú aplikované tieto AI kamerové systémy? Spomeniem vám ešte niekoľko prípadov zo zdravotníctva, pretože zdravotníctvo je veľmi bohatý segment. Má problém, alebo teda v dnešnej dobe bojujeme s kvalifikovaným personálom v zdravotníctve, takže napríklad vyhodnocovanie EKG v dnešnej dobe vie robiť robot. Vyhodnocovanie vzoriek. Predstavme si pri vývoji nového lieku. Je potrebné stráviť extrémne množstvo času sledovaním vzoriek cez mikroskop. Toto všetko v dnešnej dobe vie robiť robot. Má obrovskú výhodu v tom, že jeho výsledok je s veľkou pravdepodobnosťou konštantný v čase. Neovplyvňujú ho nejaké nálady pracovníka, neovplyvňuje ho situácia, že je piatok 16:00 a o 15:00 mu končila pracovná doba, už hodinu nadsluhuje a tým pádom sa snaží skrátiť svoj pracovný výkon a tak ďalej. To je obrovská výhoda. Ďalší faktor, ktorý keď zoberieme, kde sa umelá inteligencia takisto vlastne používa. Používa sa aj v móde. Na predikovanie, ktoré typy oblečenia budú ktorým ľuďom viac vyhovovať. Takže ak vy si máte vyskúšať 25 rôznych šiat, tak vy si vyskúšate len 3 namiesto 25 krát pol hodiny nervózneho času, využijete 3 krát hodinu a vyberiete si tie najlepšie, ktoré vám najviac sedia. Pán Blažko, ďakujem veľmi pekne za vzácne informácie, ktoré prepájajú svet technológií s reálnou bezpečnosťou. Verím, milí diváci, že vás toto video zaujalo. Ak áno, dajte odber, zdieľajte, sledujte náš YouTube kanál Bezpečnosť technológie. Už teraz pripravujeme ďalšie zaujímavé témy. Ja sa volám Adriana Poláková-Šinka a teším sa na vás na budúce.